Dnes ako každý rok sme prišli odprezentovať našu školu na deň šupných škôl. Tento rok sa deň šupných škôl koná v nákupnom centre Borimov. Poďte sa s nami pozrieť na priebeh tejto akcie. Ako by ste zaznačili zatiaľ atmosféru, čo to je? Atmosféra úplne super, nečakal som, že dojde toľko ľudí dneska a už tak skoro ráno, že my sme tu reálne od 7 rána a došlo strašne veľa ľudí. Ahoj, prišiel si sem z obchodnej akadémie Dudová. Ako sa tu dnes cítiš? Tak je tu super atmosféra, veľa ľudí hlavne prišlo, čo lepší marketing pre našu školu. Prišli ste prezentovať aj nejaký svoj projekt? Projekt nemáme takto na prezentovanie, prišli sme ukázať, čo naša škola poskytuje, aké výhody má proti ostatným školám a tak ďalej. Máte vybranú už teraz náhodou dopredu, na akú by ste chceli ísť strednú školu? Aj technické líceum v Bratislave. Ty by si chcel ísť na technické líceum. A ty? Ja chcem ísť tiež na technické líceum. Takže obidva na technické. Dobre, dobre. Ja som rozmýšľala nad elektrotechnickou z Ochova a druhá je ekonomická. Čo si myslíš, že na akú pôjdeš? Na tú ekonomickú alebo na tú elektrotechnickú? Skôr čo ťa tak viac láka? Tá elektrotechnická. 18.10. sa na našej škole opäť konal deň otvorených dverí. Žiaci základných škôl a ich rodičia mali takto jedinečnú možnosť sa pozrieť za brány našej školy, prezrieť si naše priestory, zariadenia či techniku. Čo ťa na dnešnom DOD-čku najviac zaujalo? Pri odbore multimédia ma zaujala to štúdia a tá technika a určite sa sem vrátim. Čo vás dneska zaujalo na DOD-čku? Určite v prvom rade ma zaujali priestory, boli naozaj úžasné, krásne, moderné, takže bolo to veľmi pekné a všetky učebne nás teda nadchli, aspoň mňa osobne určite áno. Ahojte, volám sa Daniel Hevier, som spisovateľ, možno niektorí poznáte nejaké moje pesničky, ale som teraz vo vašej škole preto, aby som s vami spolupracoval, pretože som dostal pozvanie, aby som učil jednu triedu a teším sa, že vyberieme spomedzi všetkých záujemcov nejakú správnu triedu a spoločne niečo vytvoríme, čo pohne našim slovenským školstvom. Čo vás najviac motivuje na vzdelávaní mladých? To by bola odpoveď na prednášku dvojhodinovú, ale niekoľko vecí, že sám som zažil školu, ktorá nebola celkom ideálna, bolo to veľmi dávno. Veľa vecí sa zmenilo k lepšiemu, ale predsa len vidím, že by sa dalo ešte radosnejšie učiť, menej bolestne, a to nielen pre žiakov, ale aj pre samotných učiteľov, aby sa tak nenarobili, aby nemuseli vyhorieť, ale aby napriek tomu boli úspešnejší so svojimi žiakmi, ako sme teraz doteraz. A ešte taká maličkosť, že keď mladý človek vyjde, povedzme, aj z takej školy, ako máte vy, tak aby si spomenul, že áno, tá škola ma niečo naučila aj pre život, aj preto, aby som bol v živote šťastný a úspešný. V našom televíznom štúdiu sme natočili ďalšie dva diely s podcastov zo série z Petržalskej obývačky. Žiaci 3. ročníka sa aj tento rok zúčastnili kurzu Kožas o ochrane života a zdravia. Tak toto by bolo všetko pre tieto news. Vidíme sa opäť pri ďalšom dieli.